Dnešnou témou bude na nebo vzatie Mesiáša Ježiša a spása podľa islamu. Mnohí ľudia Ježiša opustili a odmietli ho ako proroka a Mesiáša. Korán o tom hovorí slovami tých učeníkov, ktorí ho podporili. Hovorí v Koráne 3:51 až 52. Boh je mojím pánom i vašim pánom, tak ho uctievajte. To je veru cesta rovná. Keď ale Ježiš pocitil u nich odmietanie, povedal: Kto budú tí, ktorí mi pomôžu a podporia ma vo výzve k Bohu? Učeníci povedali: My pomôžeme vo výzve k Bohu. Uverili sme v Boha a buď svedkom toho, že sme moslimovia. Boh sa preto nahneval na Izraelitov, ktorí odmietli Ježiša ako proroka a Mesiáša, a i na to, že hovorili o Panne Márii lož, nazývali ju lacnou ženou. Taktiež za to, že sa pokúsili Ježiša zabiť. V Koráne 4, 156 až 159 sa píše: A za ich odmietanie viery a za to, že o Márii hovorili obrovskú lož. A za to, že hovorili: My sme zabili Mesiáša, Ježiša, syna Márie, posla Božieho. Oni ho ale nezabili a ani neukrižovali, len sa im tak zdalo. A tí, ktorí sa o tom sporili, pochybujú o tom. Nemajú o ňom jednoznačné poznanie, len nasledovať dohady môžu. A úplne naisto ho nezabili, Boh ho zdvihol k sebe. Boh je mocný a múdrosťou oplýva. Niet nikoho z ľudí knihy, kto by v neho uveril predtým, než zomrie. A on bude v deň zmrtvých vstania o nich svedčiť. Ak ste si všimli, tak v tomto verši 4, 156 až 159 Boh hovorí, že Ježiša zázračne uchránil od smrti na kríži. Pre porovnanie, tento koncept zachrany Ježiša pred potupnou smrťou na kríži nie je iba koránskou novinkou. V evanjeliách, ktoré neboli schválené do Biblie a ktoré sú datované do podobného obdobia ako tie, ktoré sa dnes nachádzajú v Biblii, teda do 2. až 3. storočia našho letopočtu, sa nachádzajú výpovede o tom, že Ježiš, Mesiáš, nebol ukrižovaný. Je to tzv. Šimonovo evanjelium, datované do roku 180 našho letopočtu, ktoré uvádza, že umúčený nebol Ježiš, ale miesto neho bol umúčený Šimon z Cyrény, alebo napríklad ďalší spis, ktorý sa nazýva Apokalypsa Petra, ktorá je datovaná do roku 150 nášho letopočtu. Tá uvádza, že Boh oddelil Ježišovú dušu a telo a Ježiš akoby bolesť necítil, alebo ju cítil tak nejako, smial sa z obďaleč. Čiže už ani v týchto apokryfoch a ďalších takýchto historických záznamov nie je úplne zhoda na tom, akým spôsobom mal byť Ježiš, či už ukrižovaný, neukrižovaný a tak ďalej. Takže my sa ako moslimovia držíme Koránu a tam teda Boh uvádza, že Ježiš ukrižovaný nebol, že sa im to iba zdalo. A teda tí ľudia, ktorí zapísali nejaké správy o tom, že niečo takéto videli, tak nevedia úplne to, čo sa naozaj stalo. Nejakým spôsobom ho Boh zachránil zázračne a my nevieme úplne presne, ako to bolo. Keď sa ešte pozrieme pre zaujímavosť, častokrát kresťania používajú Žalm Tóry 22 v svojej Biblii, v Evanjeliu, na to, že Ježiš to mal akoby pred ukrižovaním zvolať, že Bože môj, prečo si ma opustil? To je vlastne začiatok Žalmu 22. Tento žalm, teraz vám kúsok z neho tiež pre zaujímavosť zacitujem, aby sme si to potom vedeli porovnať. Píše sa tam: Bože môj, prečo si ma opustil? Psi ma obklúčili, zobrala ma tlupa so synou, prebodli mi ruky a nohy. Môžem si spočítať všetky kosti. Oni sa prizerajú, oči si pasú na mne. Delia si moje rúcho, o môj odel losujú. Ty sa však nevzdialuj, Hospodin, sila moja. Ponáhľaj sa mi na pomoc. Zachráň mi pred mečom život. To jediné, čo mám z moci psov. Vytrhni ma z tlamy levovej, spred rohov bivolov. A ty si ma vypočul. Svojim bratom chcem ohlasovať tvoje meno, v zhromaždení ťa chcem chváliť. Vy, čo sa bojíte Hospodina, chváľte ho. Všetky končiny zeme nech sa rozpomenú a vrátia sa k Hospodinovi. Takže tu je takýto zaujímavý žalm z Tóry. Mal by to byť žalm, ktorý mal vyriecť prorok Dávid. A teda malo by to byť podľa kresťanov proroctvo Ježišovi. Väčšinou kresťania ale citujú iba ten začiatok, kde to vlastne začína Bože môj, prečo si ma opustil. Prípadne ešte zacitujú o tie časti, kde je, že o môj odel losujú a tiež, že vlastne, že mu akože pribíjajú ruky na kríž. Toto si zacitujú, ale vlastne tú poslednú časť, kde už sa píše, že Ježiš akoby podľa tohto
ich žalmu prosil o to, aby ho Boh zachránil a že ho vypočul, takže tam sa to končí a ty si ma vypočul alebo a ty si ma zachránil podľa toho, aký máme preklad, tak tam už to vlastne nejakým spôsobom končí a to už akoby nevnímajú, že sa tam nachádza. Čiže toto je celkom zaujímavé, že ak sa kresťania chcú odvolávať na nejaké proroctva ohľadom Ježiša a odvolávajú sa práve na tento žalm, tak by si ho mali teda dočítať úplne do konca. Ešte sa tu zastavím na jednu vec. Ak ste si v tomto verši všimli, teda v tomto žalme, bolo tam vypísané psi ma obklúčili. Presne ten výraz psi, neveriace psi, tak aby sme si to upresnili, pretože niektorí ľudia to dosť často vyčítajú moslimom a píšu alebo hovoria, že my ako moslimovia hovoríme na tých, ktorí neveria v Boha, ako používame vraj pojem neveriace psi. Ako však vidíte, tento výraz sa nachádza v Biblii. Tento výraz neveriace psi sa nenachádza v Koráne, takže aby ste to mali upresnené, je to biblický výraz. My teda ako moslimovia podľa Koránu veríme, že Boh nevinného Mesiáša Ježiša zachránil od potupnej smrti na kríži nejakým zázračným spôsobom, ktorý my nevieme, nemáme ho opísaný úplne presne, ale veríme, že tak ako Boh hovorí, že ho zachránil, tak ho zachránil a potom ho vzal k sebe. Jeho na nebo vstúpenie je tiež popísané v Koráne vlastne tými slovami v 4. súre a to bolo slovami Boh ho zdvihol k sebe, takže nejakým spôsobom ho zobral akoby zázračne do neba, do raja. Tak ako napríklad predtým zobral zázračne k sebe proroka Eliáša. Ten príbeh určite poznáte. Presunieme sa k spáse podľa Ježiša a tiež podľa islámu. Ako moslimovia veríme, že Ježiš Mesiáš vyzýval ľudí ku konaniu dobra a sám dobro konal. Boh ho teda nemal za čo potrestať a už vôbec nejako zločinca, aby ho teda nechal ukrižovať, keďže to bola dosť potupná smrť pre najhorších zločincov. Boh podľa islámu neumožnil ľuďom zavraždiť nevinného Ježiša. Smrť nevinného človeka nedokáže zmazať hriech vinného človeka. Ak zabijeme náhodné dieťa na ceste, neodčiní to v žiadnom prípade čin vraha, ktorý zavraždil iných ľudí. Nezmaže mu to ani trest, ani to nejakým spôsobom neodčiní jeho vinu na jeho vlastnom skutku. My veríme ako moslimovia, že každý bude potrestaný za svoj vlastný hriech, pretože Boh je spravodlivý. Hovorí nám v súre 35:18. Nikto, kto bremeno nosí, nebude nosiť bremeno za iného. Nech by vyzvala nejaká duša bremenami zaťažená ku svojmu bremenu, nebude z neho, z toho bremena, nič ponesené, aj keby išlo o príbuzného. Čiže v ten deň, keď Boh nás bude súdiť pri poslednom súde, v ten deň ani žiaden príbuzný nebude môcť odbremeniť svojho blízkeho alebo príbuzného od toho, čo vlastne vykonal počas svojho života a čo si nahromadil, aké skutky teda vykonal, či už sú dobré alebo zlé. Ešte pre porovnanie si tu dáme v rýchlosti, že tento koncept sa nachádza aj v Tóre a Biblii. Napríklad v Biblii v knihe Deuteronomia 24:16 sa nachádza takýto verš. Nech netrestajú otcov smrťou pre synov a ani synov nech netrestajú smrťou pre otcov, nech je každý usmrtený za vlastný hriech. My ako moslimovia teda neveríme v ľudské obete, ktoré odčiňujú hriechy iných, ako verili napríklad v minulosti Aztéci. Ak by niekto z kresťanov ešte namietal, že Ježiš dobrovoľne zomrel ako Boh, keďže oni tvrdia, že je Boh stále na základe nesprávneho výkladu, tak treba si ešte v tomto uvedomiť, že Boh zomrieť nemôže, pretože existuje večne. Boh totiž stvoril život i smrť, všetko mu podlieha. Stvoril anjela, ktorý vkladá dušu človeka do lona počas tehotenstva a stvoril aj anjela smrti. Bohu nie je nič podobné. Nie je ako my a je nad všetkým. Keďže táto téma sa veľmi dotýka blízko kresťanov, tak by som ešte chcela upriamiť pozornosť na jeden paradox kresťanského pohľadu spásy. A to, že podľa kresťanstva mal Mesiáša Ježiša zradiť jeden z jeho učeníkov, Judáš. V kresťanstve sa učí, že spása všetkých je naviazaná na smrť Ježiša na kríži, ktorá je opísaná v evanjeliách, ktoré my ako moslimovia nepovažujeme za autenticky uchované a správne zapísané, ale to už je iná téma. No ale teda Judáš je podľa kresťanstva stále považovaný za negatívnu postavu, za zradcu.
Prečo je to tak? Keď sa tak nad tým zamyslíme, bez neho by sa vlastne oni do neba ani nedostali. Čo je teda celkom zaujímavý paradox, že Judáš je označovaný za zradcu, ale zároveň vykonal skutok, bez ktorého by oni všetci boli akoby stratení. Ale to teda len tak bokom. Vráťme sa teda k spáse v islame. Ako môžeme byť podľa islámu spasení? Akým spôsobom sa dostaneme k spáse a teda do raja? Spása v islame je založená na spáse z viery v jediného Boha, tzv. Striktný monoteizmus, a potom následne zo skutkov, ktoré človek vykonal. V Koráne sa píše, že Ježiš miera požehnanie s ním povedal. V Koráne 19:34-36. Boh je veru pánom mojím i pánom vašim, tak ho uctievajte. To je cesta rovná. To znamená, že máme uctievať len jedného Boha. Modlitbou, pôstom, každodennými dobrými skutkami, plnením si každodenných povinností a tak ďalej. Napríklad, ak muž pracuje a živí rodinu, uctieva tým aj Boha, pretože dodržuje jeho zákon a tak ďalej a tak ďalej. Čiže také každodenné veci sa taktiež rátajú, ak sú správne a spravodlivé, do uctievania jediného Boha. Inde v Koráne sa píše, a to Korán 39:65, ak by si k Bohu pridružil, tvoje skutky budú márne a budeš patriť medzi tých, ktorí prehrali. Preto si musíme dať veľký pozor, aby sme verili a uctievali výlučne jediného Boha. Boha, ktorého uctieval aj prorok a Mesiáš Ježiš, i proroci pred ním, i prorok po ňom. Toto sa týka ľudí, ktorí sa dostali k správnemu usmerneniu islámu. Netýka sa to ľudí, ktorí sa s islámom v čistej podobe nikdy nestretli a nemali možnosť dostať sa k správnemu usmerneniu. Napríklad nejakí ľudia k pralese, s ktorými nemáme my kontakt, oni nemajú kontakt s nami a vlastne žijú takým jednoduchým spôsobom života, tak vlastne oni sa snažia žiť dobre podľa svojho svedomia. My však, ktorí sme sa s islamom stretli, máme povinnosť sa vzdelávať ohľadom tauhídu jedinečnosti Božej a máme sa snažiť žiť spravodlivo podľa islámu. Teda konať dobré skutky a zakazovať zlé skutky. Boh je spravodlivý. Nemusíme mať obavy o to, že posúdi niekoho život nespravodlivým spôsobom. My môžeme to posudzovať len s očami subjektívnym pohľadom, že poznáme nejakého človeka a subjektívne ho posudzujeme, ale Boh vidí do našej duše, vidí do našho srdca, pozná všetky tie akéby prekážky, s ktorými sa stretávame, pozná celý život človeka, takže nemusíme mať obavy o to, že by bol niekoho život posúdený nespravodlivým spôsobom. Boh je milostivý a spravodlivý. V Koráne sa ďalej píše v 101:4 až 11. Deň, keď budú ľudia ako rozptýlené mole a hory budú ako kúsky farebnej rozčesanej vlny. Ten, čia váha dobrých skutkov bude ťažká, ten bude žiť život spokojný. A ten, čia váha dobrých skutkov bude ľahká, ten skončí v objati havíje. A či ty vieš, čo je havíja? Oheň rozpálený. Tu môžeme teda vidieť, že ľudia budú pri poslednom Božom súde posudzovaní podľa svojich vlastných skutkov a tak na základe toho skončia buď v raji alebo v pekle. V Koráne sa ďalej uvádza 4:124. Kto by vykonal nejaké dobré skutky, či už by šlo o jednotlivca mužského pohlavia alebo o jednotlivca ženského pohlavia a bol by pritom veriaci, tí vôjdu do raja a nebude im ukriúdené ani o veľkosti ryhy na ďatľovej kôstke. Takže tu môžeme vidieť, že ak človek je veriaci, či už je to muž alebo žena, to je jedno, v tomto ohľade sme si rovní, tak tí, ktorí boli veriaci a konali dobré skutky, tak im nebude ukriúdené v žiadnom prípade ani na najmenšom dobrom skutku. Takže sa mu to bude človeku počítať. Ešte tu trošku tiež odbočíme ku kresťanstvu. Aj keď kresťania tvrdia, že boli spasení cez smrť Ježiša, v ich písme sa píše, že keď sa muž opýtal Ježiša na to, ako sa má dostať do raja, Ježiš mu mal odpovedať. Podľa Biblie Matúš 19:17. Prečo sa ma pýtaš na dobre? Len jeden je dobrý, Boh, čím jasne oddelil Boha od seba a pokračoval. Ale ak chceš vojsť do života, zachovávaj prikázania. Čiže vlastne ich akoby učil, že majú dodržovať zákony Božie, ktoré boli stanovené a majú žiť spravodlivým spôsobom života. Neučil ich to, že budú spasení skrze to, že on zomrie a podobné veci. Takisto tam majú tí kresťania aj koncept posledného súdu podľa skutkov, a to v Žalme 62:13.
A u teba, Pane, je milosrdenstvo, lebo ty odplácaš každému podľa jeho skutkov. A v Zjavení 20.12. Mŕtvi boli súdení podľa toho, čo bolo zapísané v knihách podľa svojich skutkov. Takže tu tiež môžeme vidieť, že vlastne majú tento istý koncept, ako máme my v islame. Samozrejme, v Biblii sa nachádzajú aj protirečiace státe o tom, že ani zo skutkov podľa zákona, alebo zo skutkov podľa zákona nebude nikto ospravedlnený, čo sa nachádza v Galatianov 2.16. Avšak tu ešte spomeniem, že táto stať sa nenachádza v Evanjeliu, nachádza sa v listoch Pavla, ktorý nebol ani prorokovaným prorokom a ani učeníkom Mesiáša Ježiša, a ktorý sa dokonca s Ježišom nestretol ani počas jeho života na zemi. Takže tu už si musí každý kresťan sám odpovedať, prečo oni majú vlastne v Biblii zaradené texty, ktoré nesúvisia úplne s tým, čo Ježiš hovoril a učil. Takže to už je potom na posúdení kresťanov, ako sa k tomu celému postavia. Teraz sa vrátime naspäť, a to k postaveniu Mesiáša Ježiša a k jeho mesiášskej úlohe v islame. Podľa islamu je Ježiš označovaný za Mesiáša. Boh ho takto nazýva priamo v Koráne. Napríklad v súre 4.171. Ľudia knihy, kresťania, neprekračujte medze svojho náboženstva a nehovorte o Bohu iné než pravdu. Veď Mesiáš, Ježiš, syn Márie, je len poslom Božím a jeho slovom, ktoré vrhol Márii a duchom od neho. Verte teda v Boha a jeho poslov a nehovorte traja. Ako moslimovia očakávame, že Boh pošle Mesiáša Ježiša opätovne druhýkrát na zem, ako znamenie blížiacej sa poslednej hodiny pred posledným súdom. Píše sa tak v Koráne 43.61. A on, Ježiš, je oznámením o hodine. Čo by mal Ježiš robiť po návrate na zem, keď ho Boh pošle druhýkrát? Podrobnosti sa nachádzajú najmä v hadisoch, výrokoch proroka Mohameda, miera požehnanie s ním. Tie majú nižšiu autenticitu ako Korán, ale zo zaujímavosti tie, ktoré sú považované za autentické, teda označené ako sahih, zmieňujú napríklad to, že Ježiš, miera požehnanie s ním, keď ho Boh druhýkrát pošle na zem, takže zabije Antikrista, takzvaného Dajala. V islame sa to nazýva Dajal, v iných týchto, napríklad v kresťanstve sa to nazýva Antikrist. Antikrist alebo Dajal má byť niekto, človek, kto bude robiť veľké znamenia na zemi a bude sa klamlivo vydávať za Mesiáša a ktorého bude nasledovať pre toto klamstvo množstvo ľudí. Teda bude robiť zázraky, bude liečiť ľudí, bude oživovať mŕtvych, tak ako to mal dovolené z Božieho povolenia robiť Ježiš. Preto by sme mali byť veľmi, veľmi opatrní, naozaj veľmi opatrní veriť v to, keď sa niekto objaví a bude ohlasovať, že je Mesiášom, ktorý bol druhýkrát poslaný na zem. V tomto čase to totiž bude najväčšia skúška, ako ľudstvo ako také môže zažiť, pretože Antikrist Dajal, keďže má robiť zázraky, ktoré budú veľké, tak oklame veľké množstvo ľudí. Vieme, že sa dá liečiť nielen z Božieho povolenia, ale že sa tak dá robiť aj na základe mágie, pretože aj dnes poznáme, že existuje liečenie tzv. Biela mágia alebo rejky. Takže si musíme byť naozaj veľmi vedomi toho, že ten, kto príde ako prvý a bude ohlasovať o sebe, že je Mesiášom, takže je veľmi pravdepodobné, že on práve bude tým, ktorý má byť Antikrist alebo tzv. Dajal. Jedným z ďalších hlavných znakov, ktoré si môžeme všímať, je to, či nás dané učenie alebo človek vyzýva k viere v jediného Boha, alebo sa z nás snaží doviesť k porušeniu uctievania jediného Boha, k tzv. Širku. Či už pôjde o uctievanie bežných ľudí, alebo o uctievanie prorokov, svätých, anjelov, alebo o pripisovanie im nejakých božích vlastností, napríklad, že nás počujú, aj keď sú mŕtvi, že ich môžeme o hocičo prosiť ako Boha. Alebo tiež môže ísť o zvádzanie ku kláňaniu sa ku sochám, obrazom, predmetom, k viere v amulety, k popieraniu tak viery v jediného jedného Boha. V závere teda, Mesiáš Ježiš je pre nás moslimov jeden z najvýznamnejších božích poslov a prorokov, ktorý bol poslaný Bohom na zem ohlasovať spásu cez vieru v jediného Boha a konanie dobrých skutkov. Bol ohlasovateľom dobrej správy od Boha. Veríme, že Ježiš vykonal na zemi zázraky rôzneho charakteru s Božím povolením, od liečenia až po kriesenie mŕtvych s Božím povolením,
O tom si môžete viac vypočuť v predchádzajúcom videu, ktoré na to bolo zamerané. A ako moslimovia veríme, že Boh Ježiša pošle znovu na zem ako znamenie príchodu poslednej hodiny. Očakávame teda jeho druhé poslanie Bohom na zem. A to je všetko k tejto téme. Salam alaikum wa rahmatullahi barakatuh.